Ahojte včelári, včelárky a aj všetci dobrí ľudia. Opäť vás zdravím na včelnici Farma Včelia Matka a dnes si niečo povieme o rýchlej zmene počasia a o využití cesnaku na včelnici. Poďme na to! Dnes sa ako prvému budem venovať prírode, keďže sme včelári, prírodu by sme mali neustále sledovať a takisto aj zmeny počasia. Na tieto sa potrebujeme aj patrične pripraviť. Ja vám ukážem teraz graf, ako to vyzeralo v posledných dňoch. Pozrime sa na to. Takto to vyzeralo v strednej Európe, na Slovensku, v Čechách, aj v okolitých krajinách. Mali sme 16 stupňové teploty, 20 stupňové teploty, včielky si poprinášali do úv pel, matky sa krásne rozplodovali a potom sme videli klesajúcu teplotu až pod bod mrazu, čo sa odzrkadlilo teda aj na tých našich ovocných stromoch, mandlovníkoch, jednak broskyne a marhule, tie som dneska kontroloval, včielky na nich boli a niektoré kvety teda zostali, nezamrzli, ale mnoho kvetov zamrzlo. Teraz vidíme, že nám teplota opäť stúpla, ale nás zaujíma to, že čo máme robiť v prípade, keď sa dozvieme, že sa nám táto teplota zhorší. Čiže, deň predtým, ako sa nám zhoršilo počasie a začalo nám pršať, tak som aplikoval do úla medocukrové cesto práve preto, aby tie matky neprestali úplne plodovať a aby sme ich zbrzdili čo najmenej. Čiže sme v podstate spomalili tú klesajúcu tendenciu kladenia matiek. Čo sa nám určite častočne podarilo, ale určite tie matky aj stratili na tom svojom tempe a to kladenie obmedzili. Dnes máme konečne také prvé oteplenie, máme 16 stupňov, ukážeme si, že včielky naozaj vyleteli z úlov, nosia veľké množstvo pelu a takisto si prinášajú aj vodu. Keďže majú čerstvý plod, vybiehajúci, potrebujú sa o tento starať. My dnes spravíme takú vec, že tieto včielky opätovne naštartujeme a podnietíme matky v plodovaní. Urobíme to tak, že ich podnetíme cukrovým roztokom 1:1, do každého úlu dáme iba liter tohto roztoku. Pokiaľ príroda bude takto ďalej napredovať a budeme mať teplé počasie, aj keď jeden výkyv ochladenia tam ešte bude, minimálne jeden, my si potrebujeme tieto včielky už pripraviť aj na znášku. Pokiaľ ide napríklad o repku, ktorá má veľký význam znášky na Slovensku, tak pokiaľ bude takto počasie prebiehať aj naďalej, repku máme za chvíľočku v kvete. Tá repka bude síce nízka, ale bude mať už kvety, to znamená, že včely na ňu môžu lietať. Uvidíme, že ako sa nám podarí dostať včely do sily, ale je možné, že tento rok sa na tú repku ani nepozrú. Keďže včielky potrebujem opätovne naštartovať a do úlov dávam cukrový roztok v pomere 1:1, využijem to aj na ďalšiu vec a urobím úkon, ktorý sme robili aj minulý rok, ktorý si môžete nájsť tuto. Ide o babský recept, čiže použijeme opätovne vo včelstvách cesnak. Cesnak je najsilnejšie prírodné antibiotikum. Včielky cesnak nemajú radi, pokiaľ ho tam dáme v pevnej forme, tak si ho vôbec nezoberú. Ja pridávam cesnak do úlov tak, že urobím cukrový roztok 1:1, 1 liter na včelstvo, čiže keďže na včelnici máme 16 včelstiev, dal som 10 kg cukru a 10 litrov vody, z čoho mi vzniklo 16,2 litra cukrového roztoku 1:1 a k tomuto roztoku už pridám výluh, ktorý som urobil z cesnaku v pomere 1 hlavička cesnaku na 1 včelstvo, pretlačeného do 7-decového pohára, ktorý som zalial plný vody a ten som nechal 3 dni luhovať. Minimálne 2 dni ho musíme nechať luhovať, kto nemá čas, tak aspoň teda 24 hodín, ale tie 3 dni sú ideálne. Vznikne mi výluh cesnaku, ktorý následne z tohto cesnaku vytlačím do toho cukrového roztoku 1:1 a takto ho aplikujem do včiel. Ja som už hovoril o prirodzenej imunite včiel, vždy to hovorím pri ošetrovaní, aj napriek tomu, že my nepoužívame na včelnici syntetickú chémiu, len takú na prírodnej bázi, tak aj tak každé jedno ošetrenie na včelnici znižuje tú prirodzenú imunitu včiel. Preto robíme aj rôzne doplnkové ošetrovania a jedným z týchto doplnkových ošetrovaní je aj podávanie tohto roztoku s cesnakom. Naštartuje to prirodzenú imunitu včiel a darí sa im lepšie.
tento príkrm využijem ešte v dobe, kedy nemám dané medníky na včelstva, to znamená, že ten roztok cukrový sa nedostane do medníkov a nebudeme ho mať následne v mede, ale naopak tento cukrový roztok včely využijú na rozvoj, celý ho preplodujú a takisto si spravíme aj takéto ošetrovanie na to zlepšenie imunity včielok. Rovnako si dnes vyčistím aj podložky a takýto silný roztok cestnakový pôsobí aj na klieštika a urobím si taký predbežný monitoring spadu klieštika. My sme to posledné ošetrenie mali veľmi dobré, naozaj po kap kyseliny šťavelovej sme mali spad medzi 11 a 17 klieštikmi, čo je v podstate ako keby nič, pretože my nikdy nedostaneme sa do takého stavu, keďže nepoužívame syntetické chémie, akaricidy, dalfluvamináty, tak nikdy sa nedostaneme do takej hladiny, že by sme mali klieštika úplne na nulu, ale musíme sa naučiť včeláriť s týmto klieštikom. Pokiaľ ide o tie syntetické liečiva, tak všetci dobre vieme a dostávajú sa k nám stále informácie viac a viac z okolitých krajín, ale aj z našich regiónov, že táto syntetická chémia, tieto akaricidy už pomaličky nefungujú, strácajú na intenzite a naozaj tým veľkým používaním včelárov, napríklad aj varidolu, niekoľkokrát po sebe zostanú tieto látky aj v plástoch a takto sa stáva ten klieštik voči ním rezistentný. Tiež ma zaujíma, či používate cesnak na včelnici aj vy a ak áno, akým spôsobom ho aplikujete. Ďakujem za vaše komentáre. Včelári, týmito krásnymi zábermi sa s vami lúčim a nezabúdajte nikdy na to, že včely sú deti slnka, opelujú kvety a živia sa láskou. Čiže nemôžu prežiť, pokiaľ sa k nim správame zle. Včelári, včelárky, to bude na dnes všetko. Ja sa s vami lúčim zo včelnice Farma Včelia Matka. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber, nezabudnite video komentovať. Ja vám prajem všetko dobré a do skorého videnia. Ahojte, čau.